Poďte so mnou stráviť ďalší deň v mojom živote a takisto vás teda vítam pri prvom vlogu v roku 2025. A je to vlog z 18. februára a ráno som začala kávičkou ako inak a urobila som avokádovú pomazánku, ktorá vlastne je veľmi jednoduchá, len som si do elektrického sekáčika dala rozmlieť avokádo, pridala som k tomu lučinu, korenie a sol a je z toho takáto výborná pomazánka. Opiekla som si k tomu polku bagetky špaldovej a dala som si k tomu obľúbenú zeleninu. Najradšej mám teda papriku a uhorku, ale mali sme ešte pár šerí rečiniek, tak som si dala aj tie. No a umýla som si vlasy, mala som na poobede nejaký program, ktorý uvidíte potom neskôr, alebo o ktorom vám teda neskôr niečo poviem. A takže som si vlasy nasprejovala týmto balzamom na rozčesávanie, inak by sa mi veľmi ťažko rozčesávali, takže toto mi v tom pomáha. Zapila som moje ranejšie lieky a to proste už je súčasťou môjho života dosť dlho a asi to tak bude ešte mnoho ďalších rokov a bohužiaľ nezmením to. Dala som si potom ešte jednu kávičku a tentokrát som si ju spravila trošku fancy a naplnila som si mlieko, takže aspoň trošku také niečo zaujímavé. No a rozhodla som sa, že idem upiecť mafiny a dala som do nich špaldovú múku, kokosový cukor, takže boli aspoň trošičku s takými zdravšími potravinami, dajme tomu. A robila som ich kakaové s bielou čokoládou. Vidíte, že mám vlastne produkty od Actinu, používam ich vlastne prášok do pečiva, už mi treba kúpiť. A takisto aj ten kokosový cukor mám od nich a Actin mám strašne rada, takže som uvažovala, že vám na budúce natočím aj nejakú rozbelovačku z produktov z Actinu. Takže ak by ste to chceli, tak mi kľudne dajte vedieť. No a recept je fakt jednoduchý, je to hrnčekový recept a ja ho veľmi rada robievam na rôzne spôsoby, či už ako vanilkové mafiny alebo kakaové. Tentokrát som robila väčšiu dávku, pretože som plánovala nejaké mafinky rozdať, takže som robila v podstate dvojnásobnú dávku, inak robím menej. No ale myslím si, že mi celkom vyšli, nie sú ani tak veľmi sladké ako vlastne z obyčajného cukra a ani toho kokosového som tam nedávala vlastne plnú dávku, dávala som menej a navyše som tam vlastne dala ešte tento proteín, takže tento kokosový je bez laktózy, mám to z webu na Maximum.sk a je to fakt dobrý proteín, ja ho mám rada aj do smoothičiek, dávam si ho do kaše osenej a takisto tak do pečenia ho dávam, takže ak hľadáte proteín bez laktózy, ktorý bude chutný, tak tento kokosový je super. Je dosť taký sladký, takže s ním trošku opatrne, ak nechcete veľmi sladké veci, ale inak je parádny a tuším tam majú ešte aj čokoládový, ten by som tiež rada vyskúšala, ale tento kokosový je super. Takže odporúčam rozhodne. A ak hľadáte nejaký proteín, tak tento. A keďže mám asi laktózovú intoleranciu, tak tento je pre mňa ten pravý vhodný, takže ho rada používam teraz. No takže som si rozmiešala cesto pekne a mala som toho plnú misu, takže mi chvíľu dalo zabrať, kým som to naplnila do košíčkov. No a tu už vidíte hotový produkt a vyzerajú fakt dobre. A mala som aj na ne dobré ohlasy, takže to ma veľmi potešilo.
Dala som si potom ešte tento milkshake, takisto od Actinu a kuracie na kari. Inak ten milkshake je dobrý, ale mám najradšej ten vanilkový. A potom som šla do Senice, to je ten môj pobednejší program. Šla som najprv na náhradnú autobusovú dopravu a potom na vlak s Kultou. Takže našťastie bez meškaní, to bolo fajn. No a čo sa týka toho programu, tak keď som prišla do Senice, zašla som si ešte po kávičku do jednej fajn kaviarne, ktorá je blízko knižnice. No a práve v knižnici sa konalo každotýždenné pravidelné stretnutie klubu Nezábudka, kam teraz momentálne chodím a je to tam paráda a skvelí ľudia, možnosť proste vyrozprávať sa a podeliť sa o veci, ktoré sa dejú. No večer som už dorazila domov, bola som unavená, zaplietla som si vlasy do copu a išla som spať, takže majte sa krásne, to je odo mňa na dnes všetko. Ahojte.